Zvýšenie tlaku motorového oleja vo vozidlách Volkswagen Audi a Porsche 3.0 TDI je jedným zo spôsobov predĺženia životnosti motora. Motory 3.0 TDI sa objavili vo vozidlách koncernu Volkswagen v roku 2004 a donedávna boli považované za jeden z najmenej spoľahlivých motorov týchto nemeckých značiek. Až donedávna, teda až do roku 2014, keď bol vyvinutý motor EA897 Evo, ktorý spĺňa normu Euro 6. Inžinieri z Wolfsburgu prišli s nápadom, že zníženie tlaku oleja pri nízkych otáčkach motora zníži energiu potrebnú na vytvorenie tohto tlaku. To sa malo premietnúť do nižších emisí výfukových plynov v súlade s normou Euro 6. Odvtedy začali automobily Volkswagen, Audi a Porsche využívať dynamickú reguláciu tlaku motorového oleja riadenú počítačom motora. Funguje to takto. Riadiaci počítač motora prijíma údaje zo snímača merajúceho tlak oleja a potom ovláda elektromagnetický ventil tak, aby získal nastavené hodnoty, ktoré sú uložené v softvéri, ľudovo nazývanom mapa, ktorá určuje hodnoty tlaku oleja v závislosti od jeho teploty a otáčok motora. Myslím, že nikomu netreba vysvetľovať, prečo nízky tlak oleja vedie k rýchlejšiemu opotrebovaniu častí motora, ktoré sú ním mazané. To je jeden z dôvodov, prečo motory 3.0 TDI vo vozidlách vyrobených po roku 2014 už nie sú také odolné ako ich predchodcovia. Do nášho servisu prichádzajú vozidlá, ktoré majú najazdených niečo vyše 100 000 kilometrov a motor je už zadretý. Oprava takéhoto zadretého motora predstavuje náklady vo výške 7 000 eur a viac, v závislosti od toho, ako veľmi sa motor zadrel. Nový motor 3.0 TDI bez výbavy stojí 19 000 eur. Ak vlastníte vozidlo Volkswagen, Audi alebo Porsche s motorom 3.0 TDI vyrobeným po roku 2013, skontrolujte si tlak oleja a zachránte svoj motor pred vážnou poruchou. Pozrime sa teda, aký je tento tlak. Pacient Audi A6 C7 2015 s motorom 3.0 TDI so značením CRT. V tomto modeli, ak v ňom nebolo nič aktualizované, bude určite príliš nízky tlak oleja. Poďme sa na to pozrieť. Môžeme to vykonať pomocou akéhokoľvek diagnostického zariadenia. Nastavíme si parametre, ktoré nás zaujímajú. Sú to otáčky motora, teplota oleja a aktuálna hodnota tlaku oleja. A čo vidíme? Otáčky 0. Ešte sme nenaštartovali motor a tlak oleja je už 950 hektopaskalov. Prečo? Pretože snímač meral náš atmosférický tlak. Z toho vyplýva, že tlak, ktorý sa tu zobrazí po naštartovaní motora, bude vyšší ako skutočný tlak o hodnotu, ktorú tu teraz vidíme. Naštartujeme. Vidíme necelých 2000 hektopaskalov. Po odčítaní predchádzajúcej hodnoty vieme, že tlak oleja v našom motore je približne 1000 hektopaskalov alebo približne 1 bar. Pri pomerne nízkej rýchlosti bez záťaže by to stále nebolo také hrozné, aj keď si myslím, že by to malo byť trochu viac. Pozrime sa, čo sa stane ďalej. Pridáme plyn, otáčky motora sa zvýšia a tlak oleja zostane nezmenený na úrovni 1 bar. Máme už 2000 otáčok a tlak oleja je stále 1 bar. Pri 2100 otáčkach dosiahol tlak iba 1,2 baru. Po prekročení 2300 otáčok za minútu začal tlak oleja stúpať, ale stále je to len 1,5 baru. Až po prekročení 2500 otáčok stúpol tlak oleja na 3 až 4 bary. Potom však prevodovka preradila na vyšší prevodový stupeň. Takýto nízky tlak oleja je pre motor doslova strašný. Za normálnych podmienok, ak nemáte výnimočne ťažkú nohu, motor pracuje pri maximálne 2300 otáčkach za minútu počas 80% času používania vozidla. To znamená v rozsahu, v ktorom je tento tlak príliš nízky, preto je potrebné čo najskôr vykonať nápravu, aby sa motor nezadrel. Dajme sa do práce. Zvýšenie tlaku oleja si vyžaduje preprogramovanie riadiacej jednotky motora, takže konáme. Prečítame obsah pamäte riadiacej jednotky. Vo väčšine prípadov to robíme prostredníctvom diagnostického konektora OBD. Pri niektorých modeloch musíme vytiahnuť riadiacu jednotku motora a preprogramovať ju na stole. Potom zmeníme hodnoty požadovaného tlaku oleja v čítacom programe. Takýto postup si vyžaduje určité vybavenie a znalosti a preto neodporúčam ho robiť v náhodnom servise. Pri neodbornom preprogramovaní riadiacej jednotky motora môže dôjsť k vážnemu poškodeniu. Pozývam vás do nášho servisu. Túto službu vykonávame už viac ako 5 rokov. V súčasnosti aj niekoľkokrát denne. Vo vopred dohodnutom termíne to môžeme urobiť na počkanie.
Trvá to približne pol hodinu. Upravený program teraz zapíšeme do riadiacej jednotky motora. A je to. Nahrávanie do pamäte sa skončilo. Teraz sa pozrime, aký je tlak motorového oleja po úprave programu. Zapamätáme si to. Od tohto údaju odpočítame atmosférický tlak. Pri voľnobehu je to takmer 1,8 baru. Pred zmenou to bol 1 bar. Po pridaní plynu pri 1700 otáčkach za minútu už dosiahneme 2,4 baru. Predtým to bol len 1 bar. Pri 2100 otáčkach za minútu dosahuje tlak 2,8 baru. Zatiaľ čo predtým sme mali 1,2 baru. Pri 2300 otáčkach za minútu sme mali pred úpravou 1,5 baru, teraz máme 3 bary. A pri 2500 otáčkach za minútu sme mali 3,5 baru a nechali sme to tak. Pri vyšších otáčkach sa tlak pred úpravou už nezvyšoval a po preprogramovaní sa už nezvyšuje. Domnievam sa, že vyšší tlak nie je potrebný a môže byť dokonca škodlivý. Čoho je priveľa, to je škodlivé. Pozrite si naše ďalšie videá, prihláste sa na odber. Čoskoro budú k dispozícii nové videá o zaujímavých službách nášho servisu a využívajte naše služby.